Jedni s radosťou, iní s nechuťou pečú pred každými sviatkami a oslavami. Tým, ktorým to práve nerobí problémy, sa zišli vo štvrtok v Hodruši Hámroch. Táto akcia sa u nás organizuje pod názvom Pečieme dobré koláče. Toto robíme zo spolupráci s obecným úradom a jednota dôchodcov. Je to už 9. ročník a máme tu 34 koláčov. Čo nás najviac teší, že sa medzi nás zapojili deti, že deti pomáhajú ako mamky deťom, dá sa povedať skorej, a že tiež ako doniesli svoje tie dobroty. Že boli natešené, že same ich doniesli, hrdé. Tak sme si dve také malé pekárky odchytili, aby sme získali recept na výborné mafinky. Dve vajíčka. Húrko. A dávali sme tam aj taký cukor vanilkový a čokoládový a glámko a ešte ozdobky a také farebné. Čo? A mlieko. A to už spoza kamery radila mamina, čo všetko ešte išlo do tých vynikajúcich mafiniek. Veď receptov je veľa a dievčatá nakoniec nepiekli poprvýkrát. Tak kto si to má všetko pamätať? No ja som už piekla dvakrát mafinky. A ja som prvýkrát a potom druhýkrát. Nakoniec všetkých 34 pekáriek a pekárov, ktorí prispeli svojim výtvorom do tejto akcie, boli starostom odmenení. Minulý rok sa našiel jeden chlap, ktorý zaskakoval svoju manželku počas liečenia. Tento rok už piekli dvaja. To je ako piškotové testo a pomáhal som manželky, no väčšinou pritom. No, no a vždy pomáhate manželke? No vždy. každý rok chodievam. No. No a sám by ste to nezvládli? Taký no tak koláč? Možno zvládol, ale neviem keď. Koláče sa potom rozkrájali a roztriedili po stoloch, aby všetci ochutnali výtvory iných. K tomu už tradične patrila kapusnica a o dobrú náladu sa tento rok postaral miestny folklórny súbor, ale aj súbor Kalianka z Orovnice. Neskôr prišli aj heligonkári. No a nám nedalo, aby sme sa neopýtali na jubilejný 10. ročník. Či by možno nechceli urobiť z tejto akcie aj nejakú súťaž? No tak to ste nám akože dali takého, dá sa povedať, probáčika do hlavy. To sme na tom ako deťom ešte ako neuvažovali, ale tak snáď, že môže byť, že môžeme nejak vyhodnotiť nejakú tú kuchárku či pekárku, dá sa povedať, že ktorá doniesne niečo také mimoriadne, chutné, dobré a tak.